21. kolo Nike Handball Extraligy bolo rozložené do 4 dní a odštartoval ho stredajší súboj štvrtých Nových Zámkov so 6. Hlohovcom. Zverenci Jana Kolesára len v nedeľu odohrali zápas v Prešove, kde pre modrú kartu prišli o tvorcu útočnej hry Gabriela Vatkertyho, no chceli využiť výhodu domáceho prostredia. Skore otvoril Luka Čín a hostia v zápäti prišli o vylúčeného Maceka. No napriek tomu Holdoš, ktorý v tomto dueli pri neúčasti Adama Antalu alternoval aj na pivote, vyrovnal. V 9. minúte Zámčania viedli 6-4, no onedlho Sporta vyrovnala stav. Vyrovnaná partia pokračovala aj v ďalšom priebehu. V 17. minúte dostal dvojku pivot Kocák a Pauk vďaka sedmičke posunul hosti do vedenia. Ani to však netrvalo dlho, vyrovnal opäť pivot Šalgo. V 27. minúte znova poslal Zámky do najtesnejšieho náskoku Lukačín a po nepremenenej sedmičke Tylandyho vyrovnal Macek. Na polčasových 15-14 zvýšil 10 sekúnd pred koncom Tylandy. Domáci položili základ svojho víťazstva vstupom do druhého polčasu, ktorý odštartovali trojgólovou smršťou, po ktorej viedli 18-14, ale v zápäti prišli o vylúčeného Lukačína, čo Hlohovec využil na zníženie zásluhou Holdoša, no aj hostia prišli o Maceka a pomer síl sa vyrovnal. Hosti to ale nezastavilo, naopak po strelách Holdoša a Sopku cez celé ihrisko stiahli na 19-17. V 45. minúte zvýšil náskok na trojgólový pivot Šalgo, no Sporta opäť odpovedala Brunčákom. Následne bol vylúčený Holdoš, ale nič prevratné sa neudialo. Celkovo v tomto súboji vylúčenia nehrali veľkú úlohu, pretože sa obaja súperi dokázali s početným oslabením veľmi slušne vysporiadať. 5 minút pred koncom znížil Pechy na 26-23, no následne sa Hlohovec odmlčal, čo domáci využili na sériu 4 gólov, ktorou definitívne spečatili dvojbodový zisk. Na konečných 30-24 upravil Štefan Souček. Nové Zámky si tak poistili štvrtú priečku v tabuľke, Hlohovec zostal 6. Najlepšími strelcami domácich bol 7-gólový Mikuláš Kučera, po 5 presných zásahov zaznamenalo trio Marek Tylandy, Matúš Kocák a Adam Lukačín. V drese Hlohovca sa najviac darilo Michalovi Holdošovi s Patrikom Paukom, ktorí zaťažili konto Zámčanov do vedna 8 gólmi. Piatkový súboj medzi celkami v značne oklieštených zostavách mal hladký priebeh od začiatku až do konca. Nováčik z Martina cestoval do hlavného mesta bez dvoch islandských pivotov a v posledných zápasoch sa musí zaobísť bez svojho najlepšieho strelca Kristiana Uhriňáka, ktorý sa musel vrátiť do materského Zubří, pretože pre zranenie mu vypadlo až 5 hráčov a povolal ho slovenský kormidelník Peter Dávid. Ani tréner Bratislavčanov Martin Spuchlák nemal k dispozícii kompletný káder. Na súpiske pre zdravotné problémy figurovalo iba 10 hráčov, z toho dvaja brankári. Napriek tomu EŠKP rozbehol stretnutie živo a s chuťou. Po 5 minútach viedol 4-1, pričom sa činil najmä skúsený Mikeci. A zatiaľ, čo hostia neskorovali 9 minút, policajti nasúkali do ich siete 5 gólov v rade. V 16. minúte zvyšoval Kiš na 11-3. Po ďalšej štvorgólovej sérii zveladili domáci hráči v 24. minúte svoj náskok na dvojciferný. Na 16-6 upravil neudržateľný Kysel a rovnaký hráč upravil aj na polčasových 19-9. Po prestávke znížil Justus, no domáci naďalej udávali tempo hry a neprekážali im v tom ani vylúčenia. V 40. minúte znížil Sajc na 25-15 a znížiť na menší rozdiel sa Martinčanom nedarilo ani v ďalšom priebehu. Naopak s chuťou strieľajúci Bratislavčania pokračovali v nastolenom trende. V 49. minúte po sérii troch presných zásahov vyhrávali už 31-17 a bez problémov dotiahli súboj do zdarného konca. Po triumfe 36-23 sa vrátili na 7. priečku tabuľky, kde ich ale v sobotu preskočili opäť Topolčany, no obaja majú rovnaký počet bodov. Martin uzatvára poradie. Najlepším strelcom celého zápasu bol autor 10 gólov Tomáš Kysel, 6 pridal Marek Mikeci a 5 Daniel Ivány. Martin potiahol 6-gólový Jakub Slezák. Po 5 pridali Hranar Ingi Haldorsson s Ladislavom Bírom, ktorý premenil aj 3 sedmičky.
Sobotnejší program 21. kola odštartoval duel Záhorákov s úradujúcim majstrom. Tatran cestoval na západ s cieľom zabodovať naplno a dotiahnuť sa v tabulke na vedúcu Považskú Bystricu, ktorá však mala ešte dva zápasy k dobru. Záhoráci už neraz dokázali potrápiť aj favoritov a rovnako si počínali aj v úvode duelu s Prešovom. Favorit viedol po gole Rábeka v 7. minúte 3-1, no domáci dvomi presnými zásahmi dotiahli a počas úvodných minút s ním držali krok. Zverenci Mareka Gernáta odskočili v 17. minúte na 3 góly, ale aj s tým sa Záhoráci vysporiadali. Ďalšiu trojgólovú sériu ale hostia pridali v závere polčasu, po ktorej navýšili náskok v 25. minúte na 14-9. Domáci odpovedali po vylúčení Urbana dvomi presnými zásahmi talentovaného Valenta s Kováčom, no v závere inkasovali trikrát a kapitán Prešova upravil na polčasových 17-11. Po zmene strán navýšil Kravčák a súperi sa niekoľko minút ťahali gól na gól, no vo výraznejšom rozlete ich pribrzdili vylúčenia. V 43. minúte Sedláček navýšil náskok favorita na dvojciferný a v ďalšom priebehu sa duel vyvíjal v réžii Tatrana, no v závere predsa len Záhoráci vybočili z tradičného scenára zápasov úradujúceho majstra a veľmi sympaticky bojovali. Trojgólovou šnúrou v rozpätí 54. až 59. minúty stiahli na 24-29 a postarali sa aj o posledné dve strely, ktorými Vasovič s Rističom znížili na konečných 26-30. Lazar Ristič bol so 7 gólmi zároveň najlepším kanonierom Záhorákov. 4 góly pridal Samuel Valent. Prešovčanov tradične potiahol nestarnúci kapitán a čerstvý držiteľ ocenenia najúspešnejší športovec mesta Prešov, Oliver Rábek, s 10 presnými zásahmi. Sekundovali mu 7-gólovi Sergio Garcia López, 4 presné zásahy pridal Jakub Kravčák. Tatran sa tak bodovo dotiahol na vedúcu Považskú Bystricu, s ktorou sa stretne vo štvrtok v rámci dohrávky 14. kola. Ešte predtým, v útorok, sa však Prešovčania rozlúčia s Európskou ligou, keď ich čaká záverečné skupinové vystúpenie na palubovke švajčiarskeho Kadetten Schaffhausen. V druhom sobotnejšom meraní síl padlo rovných 70 gólov. Modrania už bez šance na play-off sa predstavili v Topolčanoch, ktoré v posledných kolách valcujú a nezastavili ich ani favoriti. Modra to však na Jakubičkovcov vie a ukázala to aj v tomto zápase. Na úvodné dva domáce góly odpovedal Kažík a na začiatku stretnutia hostia doťahovali tesný náskok domácich. V 8. minúte však boli úspešnejší Farkas s Kažíkom, ktorí vyrovnali stav na 7-7 a od tohto momentu sa začala vyrovnaná šachová partia, ktorej obaja súperi dokázali trestať aj najmenšie zaváhanie protivníka. Hralo sa tak rýchlo, že aj napriek množstvu brankárskych zákrokov skóre neustále rástlo a prítomných 500 divákov sa na nudu rozhodne sťažovať nemohlo. V 13. minúte poslal domácich do vedenia Cigáň. Následne prišli Topolčani o vylúčeného Jovanovského a Kažík nepremenil sedmičku. Po strelách Cigáňa s Panovským vyhrávali domáci 14-11. Hostia ale dvomi gólmi v 28. minúte dotiahli na 20-18, ale do šatní odchádzali s mankom 19-22. Na úvodný gól v druhej časti sa čakalo 2 minúty. Postaral sa oň Panovský po vylúčení Lackoviča. Domáci ťažili z tvrdej obrany a disciplíny v útoku. V 39. minúte navýšili svoj náskok na 27-21, ale aj s touto nepriazňou sa modrania pod taktovkou skúseného Čura dokázali vysporiadať. O 10 minút neskôr dotiahli na 3 góly a vniesli nervozitu do domácich radov. Lackovič v 54. dokonca dvomi premenenými sedmičkami priblížil hosti na 2 presné zásahy a rovnaký kúsok sa podaril o minútu neskôr aj Čurovi. Záver ale zvládli lepšie Topolčany, ktoré si plný bodový zisk zabezpečili trojgólovou šnúrou v rozpätí 56. až 59. minúty. Na konečných 37-33 upravil hosťujúci Jurikovič. Topolčany tak natiahli sériu bez prehry na 4 zápasy a v tabuľke opäť preskočili ŠKP. Sú 7. s rovnakým počtom bodov ako Bratislavčania na 8. priečke. Najlepšími strelcami víťazného tímu boli 10-gólový Lazar Panovský, 9 gólov pridal Miroslav Jovanovský a 8 Branislav Cigáň. Modru potiahol autor 6 presných striel Tomáš Čur, 5 pridal Matúš Jurikovič a rovnako 5 aj Tadeáš Kažík.
až v predposlednom 21. kole základnej časti Nike Handball Extraligy našla vedúca Považská Bystrica premožiteľa. Bol ním v repríze minuloročnej skvelej semifinálovej série vicemajster z Košíc, kam zverenci Vaška Straku cestovali v rámci nedeľnejšieho záverečného duelu kola. Prvý gól vsietili Košičania až v 4. minúte, keď Patrik Hruščák premenil sedmičku, čím znížil na 1-2. Vyrovnaný stav trval do 10. minúty, keď poslal domácich do vedenia Melich. Valo však vyrovnal a po ňom aj Briadka. Týmy sa ťahali gól na gól, pričom diváci mohli sledovať aj parádny brankársky koncert na oboch stranách. Ako Schejbal, tak aj Kovačin boli tradične ozdobou súboja. Liptákovci sa trhli hetrikom Hruščáka v 15. minúte na 10-7 a v zápäti po faule na Guziho dostal priamu červenú Hozman. Trojgólový náskok sa domácim darilo udržiavať. V 23. ho navýšil Capík na 4 a v 29. Baláš dokonca na 5 gólov. Považanov zrádzala koncovka a v obrane si nevedeli dať rady najmä s Hruščákom, ktorý si dokázal nájsť priestor na strelu z diaľky alebo poslať prihrávku do pivota. Na polčasových 19-14 upravil Maguška. Po prestávke znížil Valo, no po dvoch strelách Hruščáka vyhrávali Košice v 36. minúte 21-15. Po vylúčení Straňovského zneškodnil Považanom druhú sedmičku Popčák a Melich zvýšil na 22-15. Hostia to ale nevzdávali. V 42. minúte upravil fantastický Ďuriš na 23-18, ale v zápäti dostal dvojku Štefina. Po vylúčení kapitána Tumidalského znížil opäť Ďuriš na 24-19. Košičania udávali tempo hry a režírovali dianie na palubovke. 5 minút pred koncom zvýšil Straňovský na 28-22 a zdalo sa, že je vymaľované. No Považania tradične zabrali a od tej chvíle nedovolili vsietiť už ani gól. Za to oni ich do košickej siete postupne nasúkali 5 v rade a poriadne zdramatizovali túto konfrontáciu, kde hrozilo, že vicemajster napokon o nejaký bodík predsa len príde. Na konečných 28-27 upravil Andrej Sloboda 2 sekundy pred záverečným klaxonom. Najlepším kanonierom celého duelu bol autor 12 presných zásahov Patrik Hruščák. Po 4 góly pridali Ondrej Melich, Marian Maguška a Vladimír Buzi. Považanov potiahol 8-gólový Ľubomír Ďuriš, 5 pridali Tomáš Valo a Martin Briadka. Košičania tak pripravili Považanom vôbec prvú prehru v sezóne. Po 17 zápasoch bez jediného zaváhania a najlepším možným spôsobom tak završili svoje účinkovanie v základnej časti Nike Handball Extraligy, keďže v poslednom kole majú voľno. Do play-off pôjdu z 5. miesta. Považská Bystrica zostala na čele tabuľky, ale už len o skóre pred Prešovom. Ich vzájomný súboj v rámci dohrávky 14. kola je na programe vo štvrtok 2. marca o 18. a budete ho môcť sledovať naživo prostredníctvom Nike TV. Voľno v 21. kole mali tretie bojnice.